Chcete bývať moderne, okamžite a bez kompromisov? V byte, kde len prinesiete kufre a ste doma? Vítajte na jazere, na Čingovskej ulici. Byt prešiel kompletnou a kvalitnou rekonštrukciou. Sme v jeho dennej časti, obývačke s výstupom na lodžiu. Ďalej v byte máme kuchyňu s novou kuchynskou linkou so všetkými stavanými spotrebičmi, spálňu so šatníkovou stenou, detskú izbu, kúpeľňu so sprchovacím kútom, sušičkou a pračkou, samostatnú toaletu a prepojovaciu chodbu so šatníkovou skriňou. Tento byt nie je len o štvorcoch, je o živote bez stresu a bez kompromisov. Rád vás prevediem vašim novým domovom. Zavolajte mi.